Sme radi, že ste nezabudli na polhodinku v relácii Medzi nami. Dnes budeme diskutovať na divadelnú tému a našimi zaujímavými hostiami v štúdiu sú pani Marta Záleská. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Brian Brestovanský. Dobrý deň. No a nechala som si asi najmladšieho člena na záver, Lívia Doležalová. Dobrý deň. Dobrý deň. Všetci sú to členovia súboru, divadelného súboru Fľoč. No a prečo Fľoč? To mi hneď dáva takú otázku, čo to znamená Fľoč. Nie ste sama, kto sa pýta, prečo Fľoč. Ja nie som Hlohovčanka a ja mám k takému tomu tvrdému, fraštackému nárečiu ďaleko. A vysvetlím, mali sme stretnutie divadelníkov a teda prišlo aj na to, ako sa budeme volať a odchádzali sme všetci domov s úlohou, každý si prinesie nejaký návrh. A ja sa priznám, ja som vášnivý skrejblista a pri jednom zápase alebo pri jednej hre mi protihráč cez internet napísal slovo, napísal slovo fľočiť. Zostala som paf. Išlo to cez hodnoty, kde on nazbieral nefľočiť za 397. To je paf. No, aby som nezdržiavala. V základe je slovo fľoč. A teraz som rozmýšľala so synom, ako tam my to naše divadelné. Takže kto bol na prvej našej hre, ktorá sa volala Čertice, tak to mal. Tak veľmi pekne hore fľoč. A pod každým tým písmenkom bolo výstižne, že ide o fraštackú, ľahkovážnu, ochotnícku činohru. Keďže to fľoč fraštačanovi povedať nie je jednoduché, ale nevadí. A aby som nezdržiavala, tak fľoč v preklade, ak si otvoríte akýkoľvek slovník, je čuč, hľaď, gáň, akokoľvek pozeraj. Áno? Takže naše divadlo Fľoč je z tohto dôvodu. A ja som bola strašne rada, že to všetci divadelníci prijali a jednohlasne bol to Fľoč. Takže dosť. No tak už len z toho názvu Fľoč je cítiť taká hravosť, tak určite tá hravosť bude aj v tých ľuďoch, ktorí tvoria súbor, predpokladám teda. Toto je pán režisér. Môže to pán režisér potvrdiť, že je tam hravosť v tých ľuďoch? Určite je, pretože tých ľudí to neskutočne baví. A ja mám veľmi rád, keď napríklad pri skúšaní tí ľudia, z tých ľudí to naozaj ide, že je to ako keby poslanie pre nich. A je to aj z jedno z poslaní divadla vlastne aj zabávať. Aj poučovať, klásť nejaké otázky a dávať odpovede a zároveň to druhé zabávať vlastne. Dámy, môžu potvrdiť? Ja sa musím k tomu priznať, že ja si pamätám na koniec roka, keď v Hlohovci ešte vychádzal Život v Hlohovci. A bola som jedna z tých, ktorí ho predávali a otvorila som si strede a vidím. Mestské kultúrne centrum vyzýva záujemcov, aby sa prihlásili do ochotníckeho divadla. Tak nejako ten inzerátik znel. Vytočila som telefón, teda zdvihla telefón, vytočila som číslo. Marika, teraz jej meno nebudem, ale a hovorí mi, že teda samozrejme, že sa chcem prihlásiť do divadla, do ochotníckeho divadla. A ako čo? No samozrejme, ako herečka. Moje deti sa ma ten rok pred Vianocami pýtali, aký darček. Hovorím, deti, ja som si ten najkrajší darček už splnila. Boli prekvapení. Bol to môj celoživotný sen. Ja sa teraz trošku vyznám, že hrala som divadlo ako školáčka, ako stredoškoláčka a potom prišli veľké povinnosti ako mami a jedno s druhým, takže k tomu už nedošlo. Ale vždy som si hovorila, že ak raz už nebudem tých povinností toľko mať, čo
nie je pravdou, tie sú vždy, ale teda splnila som si svoj sen a zostalo ticho. Prihlásila som sa a nedialo sa snáď rok nič. Nič. Už dávno som zabudla, že niečo také mohlo byť, takže vianočný darček sa nekonal, ale odrazu to mŕtvo sa zobudilo a echo, áno, ak chcete, príďte. A teda, tam už bol. Neviem, Livinka, či si aj ty bola na prvom stretnutí? Áno, áno. Bola. Bola na prvom, ale určite bol Brian, bol tam pán Kvašňák a bol tam ešte vtedy riaditeľ Kratochvíľ. Áno. Je tak? Áno. No, a tam si myslím, že to bolo napätie. Bol tam ešte s nami aj súčasne herec pán Ducký. A teda všetci, wow, chceme. Pripadalo mi to, lebo okolo mňa boli všetko, oni boli známi jeden s druhým z dramatického krúžku z ľudovej školy umenia a asi aj inak, rovesníci, no a ja taký nestor. To bolo v ktorom roku? To bolo pred 3 rokmi. Ak môžem k tomu, to bolo vlastne v roku 2015 na jar. Sme sa stretli teda takí záujemcovia o ochotnícke divadlo. V podstate aj bývali spolužiaci zo Zušky, čo je prípad mňa a Liviky. Potom taký z radou ostatnej verejnosti, čo je Martuškin prípad. No a vlastne vtedy sme sa najprv rozprávali, že čo vlastne hrať a kto by to mal režírovať. Ja som sa vtedy ponúkol, že keďže som v Bratislave na konzervatóriu študoval, som mal kontakt trošku s divadelným ústavom, s tamojšou knižnicou, že by som aspoň vedel nájsť tú hru, alebo vybrať ju teda. No a tak postupom času, ako sa hra vybrala, tak mi teda pripadla aj úloha režiséra, čomu som sa veľmi potešil a tiež sa mi splnil jeden zo snov zahrať si v našom krásnom empírovom divadle aj zarežírovať si tam. Takže prvý sen splnený, druhý sen splnený, Livika, splnený sen? Určite áno. Mňa skôr hlohočania možno poznajú ako dievča s gitarou, ako gitaristku, speváčku. No ale nebolo to vždycky tak, od základnej školy som chodila recitovať najprv a potom som teda začala chodiť sem na umeleckú školu, čo už Brian teda spomínal, na dramatický odbor, tam sme spolu chvíľu chodili do školy. No a potom prišlo také rozhodnutie medzi zostať pri divadle alebo hudba a samozrejme išla som na gymnázium, tak jednoducho sa to nedalo všetko sklpiť dokopy. Tak som si vybrala hudbu a zostala som dlho pri nej len. No a potom teda Brianko prišiel s návrhom, že poďme teda niečo urobiť, niečo také dramatické. A keďže ja už som na ten dramatický odbor nechodila, tak som sa veľmi potešila, že som sa k tomu mohla zase vrátiť. No a odvtedy ako proste ako som členkou nášho Fľoču, tak nemôžem povedať, že sa úplne rapidne zmenil môj život, ale určite aspoň priniesol zase takú novú dimenziu, že proste je to niečo, čo ma neskutočne naplňa a každé to jedno predstavenie je niečo úžasné pre mňa. Jednoducho milujem tú atmosféru, milujem, keď obecenstvu môžem dať niečo zo seba a treba zbožňujem, aj keď teda niečo zahrám a ľudia sa smejú, tak to je taký fakt pocit, že áno, že má to význam a je to proste super. Ja už som počula toto, že zasmejú, tak to mi evokuje, že to je asi aj niečo spojené s humorom. Už som zaznamenala, že ste hovorili aj o tom, že je tam to nárečie, teda fraštacké, takže asi to bude aj nejaký špeciálny slovník. Takže už teraz mi to evokuje, že to nebude len také obyčajné dramatické divadlo, že? Tak v podstate to naše fraštatské nárečie, nezačali sme priamo s nejakou fraštatskou hrou, ale chcel som vybrať komédiu, ktorá by to nejako na začiatok začala, ktorá by to oživila. A tak som vybral
Veľmi dobrý príklad od pána Feldeka Goldoniho čertíc. Vlastne ako takú hravú taliansku hru, ktorá by teda znovu oživila starú tradíciu ochotníckého divadla v Hlohovci. No a to nárečie nám tak vrtalo v hlave všetkým, že Hlohovčanom by sa to asi nesmierne páčilo. Tak bola tam postava Fortunata, Brblenata. Je to taká postava, ktorej nikto nerozumie, ktorá rozpráva ako keby nárečím v tej hre, a tak sme to využili pri našom Ferkovi Kopáni, ktorému sme dovolili hovoriť po fraštacky, a tým vlastne znovu nejako ozvláštnil tú postavu a Ferino sa stal takou ako keby našou takým ako keby našim maskotom a miláčikom publika, by som povedal. Takže to je taký ťahák pre divákov, možno že aj v ďalšej hre. A toto bola prvotina vaša, ano. Čertice? Kedy to malo premiéru a ako často to hráte, kde hráte? Spomínali ste Empírové divadlo. Tak momentálne Čertice už nehrávame, ale premiéra bola 18.12.2015. Zhodou okolností na narodeniny Martušky. Užila som si to. To boli pre ňu veľmi krásne narodeniny. No a potom mali sme zo pár repríz na našej, povedal by som, domovskej scéne v Empírovom divadle, a potom sme išli aj na nejaké hosťovania do Dvorníkov a do Horných Otrokoviec. Tam máme vždycky veľmi vrúcne privítanie a veľmi dobrú starostlivosť od pani starostky Evky Kukučkovej. No, takže súbor vznikol kedy? Súbor vznikol, ak to rátame od premiéry, tak 18.12.2015. V podstate za chvíľučko, to budú už aj 3 roky. Dobre, a momentálne, teda keď už nehráte Čertice, čo sa momentálne hrá? Momentálne hráme reprízy našej inscenácie Apartmán číslo 648, alebo Všetko sa dohondilo, čiže znovu sme tam vložili trošku fraštačiny a vlastne s týmto budeme mať už 5. reprízu od premiéry. No a to bola zase opäť iná inscenácia ako tá predošla. Ešte bláznivejšia, by som povedal. No, dievčatá, alebo teda dámy, už spomenuli nejaké svoje záľuby alebo podobne, ale súvisí nejako vaša divadelná činnosť aj s vašim povolaním? Alebo ani nie? Je to úsmevné. Nie. Ja mám predajňu záhradkárskych potrieb. Takže určite by som tam nehľadala a nenašla žiadny súvis, ale práca s ľuďmi dennodenná je vlastne taká malá scéna. Či chcete, alebo nie, odohráva sa tam kadečo. Ale ja mám trošku iné poslanie a beriem to taký únik. To divadielko sme vynikajúci, doslova do písmena, vynikajúci kolektív. Máme sa vzájomne v úcte a máme sa radi. A to je taká sprúha, poviem to na rovinu, že to prostredie vám dá viac. Je to iné a príde ku kadečomu. Určite nebolo jednoduché, ani keď si spomeniem na prvú hru, ktorú sme začínali, a chceli sme, aby to malo všetky atribúty, ktoré to má mať, a chceli sme mať aj kostýmy. A bolo to veľmi zaujímavé aj s prvým predstavením. Samozrejme, že sme sa obrátili na najbližšie divadlo, ktoré bolo v Nitre, a Nitra požičiava kostýmy, tak som tam ja vycestovala s režisérovou mamou a najskôr som to teda telefonicky dohodla a všetko bolo, ako má byť. A keď sme prišli do Nitrianskeho divadla, dostali sme také malé prvé poza uši, pretože kostýmerky ako si pozabudli, že v danom okamihu, keď my sme kostýmy potrebovali, tak Nitrianske divadlo Čertice hralo. Takže kostýmy neboli. A čo teraz? A zostala nám pamiatka Zanusa, ak to bude pozerať pán riaditeľ Trnavského divadla,
Tak to ani neviem, či sa dá povedať, ale bol veľmi ústretový a všetky kostýmy na čertice sme mali z Trnavského divadla zapožičané, nádherné kostýmy, ktoré teda tú dobu vystihovali a máme ich dodnes. Takže pán Emil Nedielka, bol asi nápomocný tomu, aby ste sa vyhodli. Bol mimoriadne, bol mimoriadne ústretový a urobil všetko preto, aby sme teda mali pocit, že nielen divadlo ako také, trnavské, sú to profesionáli a teda okolo nich sa lietá, aby to divadlo, tá scéna vyzerala, tak nám pomohol. Veľmi bol ústretový a patrí mu vďaka určite. Už to bolo iné pri druhej hre, kde sme sa rozbehli po second-handoch mnohí a zistili sme, že i takto, aj toto je cesta, kde sa dá, pretože nič tomu nechýbalo. No a myslím si, že joj, a ešte by určite patrila vďaka a pochvala tomu nášmu maskotovi. On je asi takým maskotom aj v profesii, kde robí, pretože je medzi ženami. A oni mu vystrojili taký parádny kostým, taký kilt a také strapce, pretože je to z prostredia, kde teda sa to nosí. Takže ten, keď vyjde na scénu a vyjde aj o týždeň, tak to je huronský smiech, pretože ustrojený je tak, ako pravý škód má byť. Kilte má síce pod tým spodnú bielizeň, nerobí až také originality, ale takže pomáhame si, ako vieme. Tak ja som si myslela, že ste naštartovali staré šiacie stroje a oživili nejaké krajčírske umenie, alebo ako to vlastne funguje? To sa netýka len tých kostýmov, ale to celkovej garderoby, celkových nejakých rekvizít a podobne. Ono, ochotníci asi si všetko musia robiť na kolene, predpokladám. Tak u nás to bolo v podstate tak, že od začiatku nám veľmi bola napomocná stredná odborná škola v Hlohovci, konkrétne Radka Hrabovská so svojimi študentmi, že nám aj pri prvej inscenácii, aj pri druhej vždy v podstate vytvorili scénu, namalovali ju. Pri tej prvej nám vlastne malovali na taký zvláštny materiál, ktorý nám poradili, z ktorého sa vyrezali makety domov, ak tie pomalovali, a potom pri druhej inscenácii tamojšia v podstate pedagogička Sabina Scheibenreifová navrhla maketu scény a vlastne scéna bola potom vytvorená v dielni u pána Začka, ktorý nám ju zmontoval, a potom vlastne tapety na tieto diely scény namalovali opäť študenti pod vedením Radky Hrabovskej. Takže musí existovať nejaká spolupráca a komunikácia zase v tom, že oslovíte, kto by mohol byť nápomocný. Áno, v podstate to je aj podstata ochotníckeho divadla, že každý robí, čo môže, a každý háňa kadečo, a vlastne tá symbióza, tá mnohorakosť potom vytvára ten ucelený tvar. Áno, už tu zaznelo, že sa máte veľmi radi ako rodina. Livika, môžeš ty potvrdiť to, že na veku nezáleží? Vlastne ste rôzneho vekového rozloženia v tom súbore. Aj maskot asi je trošku starší, než teda vy dvaja. Určite sme tam v rôznom veku. Najmladšieho člena máme 17, myslím, že 17 ročí. Či 15 už teraz? Má Martin. Aha. Áno, áno, Martin. Bude hrať 17-ročného. Áno, ale keď sme mali ešte prvé čertice, tak tým mal, myslím, že teda 13 alebo 12, takže vtedy bol fakt mladučký. No a máme tam teda aj najstarších členov v dôchodkovom veku, však. Ferinko je starší ako ja, takže Ferinko Ducký je starší ako ja. Takže naozaj to vekové rozhranie je tam fakt veľké a proste Floč je naozaj, môžem potvrdiť, že ako druhá rodina, jednoducho mám tam aj veľa rovesníkov, teda akože Brian a ešte aj druhý, ktorí so mnou chodili na ten dramatický odbor, alebo sa z nich aj z gymnázia ešte poznám, že sme tu chodili spolu. Takže naozaj sme tam z rôznych, no aj miest, ale teda aj vekov, a
Je to fakt taká príjemná atmosféra. Cítime sa tam, myslím, že všetci veľmi dobre. Ako to vyzerá na skúškach? No tak na skúšky sa všetci samozrejme snažíme prichádzať na čas, aj keď to nie vždy až tak ide. Napríklad ja som konkrétne z Dvorníkov, takže dochádzam autom. Lhovčania to možno majú trošku ľahšie, no ale na skúškach máme rôzne. Napríklad keď máme čerstvo hru, novú, vybranú, tak máme nejaký čas len čítačky. To teda organizuje Brian a vždycky zavolá iba tých, ktorí v tom danom dejstve hrajú, alebo teda v tej danej scéne, ktorá sa má naštudovať za ten čas. Takže len tí prídu. No a takto sa to vlastne celé vyskladá a je to celé načítané. No a potom neskôr už začínajú teda tie riadne skúšky v priestore. No a tam jednoducho prichádzame už tiež, treba sa to berie, že prvé dejstvo, druhé, tretie a postupne sa to všetko cvičí. No a nie je to vždy také jednoduché, hlavne s tými textami. Ja osobne mám dosť problém sa naučiť texty, aj teraz, čo máme novú hru, čo budeme hrať, tak tam mám toho oveľa viac, než napríklad tej minulej apartmán číslo 648, tam som hrala čašničku, ktorá sa len tak občas zjavila na scéne. No a teraz tam už budem vystupovať viacej, takže uvidím, či sa ten text budem môcť, dokážem, za aký čas naučím teda. No a šestkárku myslím, že asi nemáte, predpokladám. Nie, nie. Takže je to takýmto milým spôsobom a všetci sa tešíme na tých skúškach a občas si aj nejaké tie čipsy donesieme, nejaké pohostinie a tak, takže v pohode. Ono v podstate, keď to nie je ako vaše zamestnanie, tak je to asi trošku zložitejšie aj zísť sa. A tie skúšky, neviem, či máte pravidelne, alebo či je to o čase, že kto kedy má čas, ako často skúšate a kde skúšate vlastne? Tak áno, je to zaujímavé, pretože sme tam študenti vysokých škôl, čiže sme v podstate celý ten pracovný týždeň mimo Hlohovca, sú tam pracujúci, sú tam síce dôchodcovia, ale sami by nič nenaskúšali bez nás ostatných, takže je to naozaj častokrát len otázka víkendov. No a našťastie máme veľmi dobré skúšobné miesto v sálu v AXA klube a potom vlastne v Empírovom divadle tam už až tie posledné generálky pred premiérou sme mávali a budeme mávať, takže tak. Ešte sa venujme možno predstaveniam ako takým. Určite tam treba doplniť, ako sme už spomínali, rekvizity, možno hudba, aký je výber hudby. Kto vyberá hudbu, kto vám to realizuje všetko? Tak hudbu zo začiatku to bolo tak, že som vyberal hlavne ja, ale niekedy aj Livika ako v podstate skoro profesionálna hudobnička, ktorá ju aj vlastne celú postrihala do toho výsledného tvaru, do tých jednotlivých skladieb. A vtedy som sa snažil naozaj nejako, či už to bola tá talianská komédia, naozaj tú taliansku hudbu, tú kurejskú hravu do toho zakomponovať. No a potom už v apartmáne číslo 648, to už je v podstate súčasná hra, čiže tam sme si mohli naozaj z toho moderného žánru vybrať kadečo a vymyslieť aj to, čo v hre nebolo a tým to vlastne ešte viacej pobavilo. Či by som mohla doplniť? V Čerticiach sme, áno, vybrali takto dokopy hudbu s Brianom, ale ešte by som spomenula, že ten text, mali sme tam jednu takú spoločnú skladbu, poslednú, a takto sme vytvorili tak nejak spoločne. Hudbu som našla na YouTube, nejakú takú predlohu, že aspoň takú základnú melódiu takej talianskej skladby nejakej. No a doma som si potom sadla s maminou a nejak sme vyskúšali napísať text k tomu. A vznikla z toho veľmi pekná skladba, ktorú spoločne potom všetci na konci spievame. Potom Matúš Samohil, ten hrá na harmonike a ja teda na gitare, takže sme mali aj takéto hudobné niečo dokopy.
teda s hudobnými nástrojmi, nielen s nejakou podkladovou hudbou, ktorá ide teda z reproduktorov, no a spoločne sme si zaspievali, takže aj takýmto spôsobom nejak riešime tú hudbu. Nechcete nám zaspievať? Teraz mi napadlo. Ak si spomenieme, ako to začínalo. Spomenie My sme to si? Nedali na ten... To bolo... Myslím, že tá posledná sloha, že už viete, ako to chodí v tom ďalekom svete. Keď láska v čertice zmení tie kyoľdžanské ženy. Tak to bol koniec, áno. Aspoň koniec. No, tak a toto je veľmi živelné, takže asi takto to aj na predstavení vyzerá. Nie je tam žiadna tréma? Ja si myslím, že na začiatku pri prvej premiére som mal asi najväčšiu trému, dovolím si povedať ja, pretože prvýkrát som režíroval. Dovtedy v Bratislave na konzervatóriu, tam som v podstate len herectvo študoval, čiže s režírovaním nejako celej inscenácie som vôbec nemal skúsenosť. Tam išlo len o jednotlivé výstupy, ktoré sme si naskúšavali na hereckú tvorbu, a takže som mal trému aj za seba, ale aj za nich všetkých, pretože naozaj išlo o takú reinkarnáciu toho ochotníckeho divadla, ktoré tu malo svoju tradíciu v bývalých veľkých podnikoch, takže vtedy bola asi najväčšia tréma, ale potom prišlo obdobie, kedy sme začali pociťovať neskutočné držanie palcov a neskutočnú podporu od publika, hlavne toho Hlohoveckého, ktorí nám dodnes veľmi držia palce, neustále sa vypitujú na ďalšie reprízy teraz v súčasnosti tohto apartmánu. Takže to podľa mňa odbúra akúkoľvek trému u všetkých a tá podpora vlastne tú trému zaženie. To sú milovníci divadelného umenia, alebo sú to kamaráti, alebo... Sú to úplne náhodne. To náhodne. Sú ľudia v Hlohovci, ktorí sú nám neskutočne vďační za to, že tu niečo takéto vzniklo. A keď sa pýtate na trému, môžem za seba povedať, že tréma je niečo, čo človek cíti, spotená ruka alebo nejak tak. Ja sama za seba viem, že je to o zodpovednosti. Takže žiadna taká akože suverenita, ako sa tu tvárim, že určite to vo mne je, ale... Spomeniem si úplne presne a živo, že ten prvý vstup na, alebo v Čerticiach sa to začína inak, že sa otvára opona a my všetky štyri sedíme. Už sme na javisku. Ale určite to boli pocity také, že jedna druhú sme popľúvali a tak sa nejako hecovali a dáme to a nič sa nedeje, ale to prvé, kým človek sám sa počul, lebo to je dôležité, a ideme. Ale taká nejaká extra tréma máme medzi sebou. Náš maskot je trémista nekonečný, Ferko, ale tiež potrebuje sa raz, dvakrát, trikrát vybehnúť na to javisko a už to potom ide. Ale za kulisy ho vidieť, keď on má ísť na scénu, je to zážitok. Takže, ale je to o zodpovednosti. Určite chce. On veľmi chce. A mrzí nás každého jedného, keď sa niečo pokazí, lebo buďme úprimní, pokazíme. Ale zase je to také, že sme to pokazili, vieme my. Lebo nikto z divákov nesedí so scenárom na kolenách, aby vedel, kedy ktorá replika ide, takže... A už sme, dovolím si povedať, že tak zohratí, že už si vieme aj trošku vymýšľať. A vieme si aj pomôcť, vytiahnuť sa z toho, že aha, tak tu je. Pokiaľ to nie je treba trikrát zopakovať, aby sa ten dotyčný chytil, lebo aj to sa stalo, že nie a nie naskočiť, tak už tedy, ale... O tomto divadlo je. O tomto je. Povedali ste, že ste si ako čertice popúvali tie svoje úlohy. Ono v Čechách, keď sa ide hrať predstavenie, tak tam sa hovorí tvoj, tvoj, tvoj a odpovie sa čert te vem a nakopne sa s kolenom zadná časť tela.
nepovie sa teda, že ďakujem, pretože keby povedal herec, že ďakujem za to popľutie, tak by to predstavenie nevyšlo, takže toto je možno, že vy ste sa popľúvali ako nízky. Prečo nepopľúvame pred predstavením, ale nás by režisér na javisko nepustil, aby nás do zadku každého jedného nekopol. A ešte si dáme takto všetci do stredu ruky a nahlas zakričíme fľoč, alebo tak nahlas ako v rámci možností, keď musíme už čakať. Takže máme také rituály, ale bez toho by nás, a ešte potom má jeden taký pekný rituál a dobrý, a nech si to ponechá, pred každým jedným novým predstavením dostaneme taký malý talizmanček od nášho režiséra, ktorý ja poctivo na každé predstavenie nosím, či je to lienka, alebo je to, takže má také, nech si to len ponechá, nech mu to, sú to drobnosti, ale viem, že to mám, teraz máme čítanie tretej hry, takže sa necháme prekvapkať. To je veľmi pekné. Áno, áno, to ja sa snažím, a od začiatku som sa snažil trošku tie staršie, tieto divadelné tradície priniesť aj do tohto súboru, naučiť ich tomu, a nielen čo sa týka šťastia alebo nejakého teda chovania v zákulisí, ale aj tej divadelnej disciplíne. A čo som sa bál najviac, že ako ma budú brať ako režiséra. V podstate sú tam aj starší ľudia. Rešpekt. Áno. A ten že rešpekt, že ako to budú hrať, že ty si teraz končia všetky kamarátstva, všetky vekové hranice, ja som teraz režisér, ty si herec, my sme tí partneri, ktorí chcú spolu niečo vytvoriť. Takže tohto som sa bál, že ako to bude, ale je to veľmi dobrá spolupráca a veľmi, veľmi rád s nimi skúšam, a je to tiež pre mňa v podstate oddych počas tých víkendov v Hlohovci. Ono, pri deťoch sa hovorí, že cukor a bič. Možno, že to tak platí aj pre hercov, že asi netreba stále len chváliť, ale je to aj o prijatí kritiky, keď náhodou niekto sa nevie popasovať s tou úlohou, tak ako má režisér predstavu. Je to tak? No, to už musia povedať herečky asi. Tak povedia herečky. Aký som režisér? Ja si myslím, že Brian vie úžasne spojiť tú svoju režisérskú autoritu s tým, že je vlastne náš kamarát v podstate od malička. A myslím, že každá tá skúška prebieha veľmi, veľmi tak v takom peknom slede, jednoducho, že povie nám, že tak teraz, Livi, že však daj do toho, proste ideš. Keď to spravím dobre, tak ma proste pochváli, ja som za to rada, a ja si myslím, že úplne žiaden problém, proste, že nebojíme sa ho, nejdeme so stvrknutým žalúdkom teraz na tú skúšku, že fakt je to teda o tom ochotničení, hej. A tak preto by sme aj mali mať takú super atmosféru. Takže ja som spokojná s našim režisérom. Takže rešpektuje aj starší, mladšieho. Bez problémov. To bez toho nemôže byť. Dokonca keby bol úprimný, tak ja som bola tá, ktorá som hovorila, hoci mi môžeš byť vnukom. Ale pre mňa, je tak? Áno. Pre mňa si tu režisér a pre mňa si niekto, koho tu ja budem počúvať, pretože nikto z nás nemôže mať tak ucelenú predstavu o hre, ako ju má režisér, preto ju vybral, skôr ju naštudoval, alebo skôr si ju prečítal a vie, že máme na to a že toto môžeme hrať. Takže pre mňa, keď otvorím skúšobnú miestnosť, pre mňa je to niekto, o koho som prišla počúvať. Takže ja som bola tá, ktorá som ho mal problémy, určite mal problémy, tú disciplínu si budoval, ale vždy som hra tu. Vaše priateľské vzťahy končia. Vy vonku sa môžete boskávať, vy si môžete robiť, čo chcete, vy sa môžete k sebe, ako chcete správať, ale tu si ty, koho budeme počúvať, a ty nemáš mať prečo obavu povedať, že takto sa na skúšku ale nechodí. A ospravedlníš sa všetko, lebo meškáš a prídeš a medzi dverami sú to mladí ľudia. Sorry. No tak sa na mňa nehnevaj, ak ja môžem prísť. Takže bolo treba niektoré veci odstrániť a on tam bol na to, aby to, niekto to kočírovať musí.
A dnes vidím, že nie je problém, ale všetko chce čas. Všetko má nejaký ten postupný vývoj a je to prirodzené, vôbec sa tomu, ani som si nemala dôvod myslieť, že takto to musí byť. Vedela som, že všetko sa musí nejakým spôsobom tie hrany obrúsiť a všetci si musíme uvedomiť, že chceme, lebo je to dobrovoľné. Takže ak ja chcem, tak musím urobiť to, čo ten režisér, a je zlatý, pretože on má také predstavy ako, a nebojí sa to zahrať, nebojí sa to ukázať, a je to prínos. Takže myslím si, že režisér je na svojom mieste mladučký, ale má dvere otvorené a je veľmi, veľmi šikovný. Teraz ho ja chválim. A ale určite... musím aj ja vás pochváliť, pretože nevšetko vymyslím ja. Nemám ja patent na všetko. Častokrát veľa nápadov v obidvoch inscenáciách vzniklo pri takej spoločnej symbióze, pri aj nápadoch hercov, aj pri mojich nápadoch, takže nie je to len o tom režisérovi. Samozrejme, musí to mať, ako sa hovorí, pána, ale snažíme sa to spoločne vytvárať. Takže nie je to o uzurpovaní, že takto to bude, pretože to takto režisér chce, ale je to vlastne o nejakej komunikácii, keď je niečo lepšie, tak režisér tú myšlienku zoberie príjme za svoju. Áno. Tak to je výborné. No, teraz sa teda hrá to druhé predstavenie, Apartmán. Je to niekde spropagované, dá sa to niekde pozrieť, že kedy sú termíny predstavení, kto sa môže, alebo teda chce ísť pozrieť? V podstate termíny zháňame, povedal by som tak, na poslednú chvíľu, pretože sklbiť z tých teraz v tejto inscenácii 10 ľudí nie je vždy jednoduché a samozrejme, čo sa týka Empirového divadla, býva vyťažené, musíme nájsť termíny, takže taký, povedal by som, ročný plán si ani nemôžeme urobiť, ale vždy sa snažíme čo najviac v predstihu. Závisí to predstavenie, plagát na internet, po meste, spropagovať to, či už ako facebookovú udalosť, alebo medzi priateľmi po meste. A v tomto máme veľmi disciplinované publikum, ktoré hneď zareaguje a nemáme strach, že by niekto neprišiel, pretože musím zaklopať, máme veľmi dobré publikum. Teda podpora je stadivácka, ale zaujíma ma aj tá finančná stránka. Podporuje vás niekto? Tak zo začiatku sme mali to šťastie, že nám to Mestské kultúrne centrum veľmi pomohlo s rozbehom celého súboru, že vlastne nám pomohli s tlačou scenárov Silvika Moravčíková, ktorá sa stala aj našou krstnou mamou, pretože nám pri posledných skúškach pred premiérou chodila otvárať Empirové divadlo. Tak tá nám tiež veľmi pomohla, pomohol nám aj pán primátor vtedy, samozrejme tá stredná odborná škola tou prácou, ktorú pre nás spravili vytvorením tých kulís. No a vlastne väčšinu postupných výdavkov sme si hradili a hradíme z dobrovoľného vstupného. Máme nejakú takú spoločnú pokladničku, z ktorej potom tie jednotlivé predstavenia a ďalšie inscenácie si financujeme. No a prebieha teraz momentálne príprava ďalšieho predstavenia? Áno, chystáme ďalšiu inscenáciu v poradí tretiu, tak dúfame, že do tretice všetko dobré, alebo teda najlepšie. Môžeme aj povedať titul, prezradíme? Titul je, ale titul ešte nemá názov. Ten sa postupne vytvára, pretože je tam veľmi veľa ekvivalentov k prekladu názvu tej hry. Ale môžem povedať, že to bude zase z iného európskeho štátu hra, francúzska komédia od slavného dramatika Georgesa Feydeaua. Je autorom takých známych hier, teda komédií ako Chrobák v hlave alebo Tak sa na mňa prilepila, ktoré sa v Národnom divadle inscenovali a my sme si od neho vybrali
jednu komédiu, ktorú zatiaľ neprezradím, ale dúfam, že sa nám podarí a mala by byť v júni premiéra. Tak to budeme teda držať palce. Ja si myslím, že nie ste tu naposledy, pretože určite by sme mohli rozobrať aj, ako sa tvorí predstavenie a možno predstaviť aj nejakých iných hercov. Prípadne možno budete mať aj niekoho nového, ste prístupní k tomu, aby sa niekto prihlásil do vášho ochotníckeho súboru, alebo už máte dosť hercov? Hercov nikdy nie je dosť, lebo viete, choroba neobchádza. Stať sa môže, aby sa neuskutočnila kvôli tomu, že nám niekto vypadne, ale budeme mať nového a ja som taká, tak opäť som v tom namočená ja, pretože bola som oslovená asi takým spôsobom, divča, ty hráš divadlo. Hrám divadlo, áno. No ja som starý divadelník a ja o tom nevím. Takže bude medzi nami jeden z tých starých divadelníkov, ktorý sa medzi nás do tejto hry veľmi rád on vrátil a my sme ho teda prijali, takže uvidíme. Takže... Ale nie len jeden nový, treba povedať, že aj mladého chalana máme, ďalšieho nového teraz. Áno. Chalani Edko Zelenaj a Lukáš Lehocký z gymnázia z Hlohovca priniesli jedného podľa nich teda talentovaného áno, a schopného hrať divadlo chalana. Takže máme ďalšieho nového herca, takže dvoch. A vlastne ešte aj novú herečku. A ešte aj novú herečku máme, áno, výborne, takže áno. Takže je áno. Možné sa k nám pripojiť. Áno, reagovala som na to tak, pretože doma to stále počúvam, odchádzam na skúšku, nevesta sa ma pýta, nemáš trému pred každou hrou? Hovorím, Hanička, no asi tréma to nie je, ale asi mám. No. A debata vyplynula a ona hovorí, že to je taký môj sen, ja by som tak strašne rada išla medzi vás. Hra to, nie je to protekčné, aby nenabralo to takéto kontúry, ale hra je tam, jedno miesto voľné, tak jej hovorím, darček k Vianociam dostávaš teraz odo mňa ty, pretože pôjdeš medzi nás, takže o jednu novú máme naviac. Necháme sa prekvapiť, ako sa toho zhostí. Ono to záleží podľa toho, akú máme hru. Keď zrovna máme naozaj novú komédiu, v ktorej treba 14 ľudí a máme zrovna teda 10, tak proste hľadáme. Vieme, že napríklad sa aj v minulosti niekto pýtal, tak zase sa ho spýtame, či má ešte stále záujem. Tak ono to naozaj záleží podľa toho, čo práve hráme. A keď už teda uzavrieme to, že kto má akú osobu, tak vtedy nejak to hľadanie prestane. Ale ak prídeme z novou hrou, ak sa zase niečo nové začne skúšať a ak nám niekto treba niekoho, tak určite sme otvorení novým hercom. Radi. Ono je zaujímavé, že v podstate naše divadlo ako keby spojilo celý Lohovecký okres. Máme tam, mali sme tam chalana dokonca z Dolných Otrokoviec, Romana Sobkuliaka, Veronika, myslím, že v Leopoldove býva, Livika je z Dvorníkov. Máme tam dokonca aj z vedľajšieho okresu, ten nový bude z Rišňoviec, takže Horné Trhovište, Vašardice, čiže nie sme tam len Lohovčania, ale celé by som povedal Lohovecko. Tak ako ste povedali, že uvidíte, ako sa noví herci ujmú, diváci zase budú vidieť, že ako ste to pekne naštudovali. No a určite teda toto je tiež pozvanie na ďalšie predstavenie alebo na súčasné bežiace predstavenie v Empírovom divadle. Rozprávali sme sa s členmi súboru Fľoč. Ja sa veľmi pekne chcem poďakovať pani Marte Záleskej. Ďakujeme aj my. Hosťom štúdiu bola aj Lívia Doležalová. Ďakujem pekne. No a režisér divadla Fľoč Brian Brestovanský sa tu prezentoval tiež. Ďakujem. Dnes to bola, milí diváci, divadelná tematika. Na budúce to bude školská tematika a ďalšie témy uvidíte v ďalších diskusných reláciách medzi nami. Dovidenia.